Prešovská univerzita v Prešove oficiálne spustila výučbu v letnom semestri, ktorá by mala trvať do 22. mája. Viac ako 8500 študentov sa bude vzdelávať dištančnou metódou, s výnimkou istej skupiny študentov z fakulty zdravotníckých odborov. Prešovská univerzita začala aktuálny akademický rok v septembri minulého roka. Časť zimného semestra realizovala prezenčnou metódou vzhľadom na vývoj epidemickej situácie, však 13. októbra prešla na dištančné vzdelávanie, ktoré nepretržite trvá doteraz. Podľa pôvodného harmonogramu sa mala výučba v letnom semestri začať 8. februára. Z dôvodu predlženia výučby v zimnom semestri, ako aj skúškového obdobia, pristúpila univerzita k posunutiu začiatku letného semestra na 22. februára. V súlade s platnými opatreniami štúdium v letnom semestri začína v dištančnej metóde okrem fakulty zdravotníckých odborov, ktorej bola udelená výnimka vzťahujúca sa na cestu do vysokej školy, špecializovaného výučbového zariadenia a účelového zariadenia vysokej školy. Študenti môžu aj v súčasnej dobe, samozrejme so zreteľom na protiepidemické opatrenia, využívať študentské domovy a jedáleň Prešovskej univerzity, ktoré sú v nepretržitej prevádzke. Všetci študenti, ktorí nepožiadali o odubytovanie, majú totiž v zmysle platnej zmluvy preukazu bytovaného študenta a kľúče od izieb so svojimi osobnými vecami. Je už len na ich rozhodnutí, či ostanú doma alebo na internáte, v závislosti od vhodnejších podmienok na dištančné štúdium. V študentských domovoch aj naďalej platia prísne protiepidemické opatrenia a ich dodržiavanie sa striktne kontroluje, pričom stále platí zákaz návštev na internátoch až do odvolania.